Dobrý deň, sledujete spravodajskú reláciu 7 dní, v ktorej vám ponúkame prehľad agentúrneho spravodajstva. V sobotu 28. novembra sa konalo druhé kolo volieb do vyšších územných celkov. V týchto voľbách si voliči vyberali lídrov Bratislavského, Banskobystrického, Prešovského a Trenčianskeho kraja. Nášmu kraju bude v najbližších 4 rokoch šéfovať Peter Chudík, ktorý si získal dôveru 54,6% voličov. Volebný deň bol podľa polície pokojný. Na východe Slovenska sa na rozdiel od prvého kola volieb pred 2 týždňami nenaplnili obavy skupovania hlasov rómskych voličov. V minulom týždni bolo v Slovenskej republike potvrdených 88 prípadov pandemickej chrípky A H1N1. Vo väčšine prípadov bola cestovateľská anamnéza negatívna. Celkovo bolo v Slovenskej republike od začiatku pandémie potvrdených 493 ochorení vyvolaných pandemickým vírusom A H1N1. V priebehu 48. kalendárneho týždňa bolo hlásené úmrtie jednej osoby, u ktorej bol laboratórne potvrdený pandemický vírus A H1N1. Chrániť sa treba podobne ako pri bežnej chrípke. Najefektívnejšie opatrenia spočívajú v dodržiavaní zásad osobnej hygieny, umývaní rúk vodou a mydlom, prekrývaní úst jednorázovými vreckovkami pri kašľaní a kýchaní a ich hygienická likvidácia. Najznámejší slovenskí a českí fotografi poskytli už po 8 raz zdarma 46 fotografií na charitatívnu aukciu Hodina fotografie deťom. Tá prebiehala 26. novembra za účasti priaznivcov umeleckých diel v jednom z bratislavských hotelov a je súčasťou už tradičnej, celoročnej verejnej finančnej zbierky Hodina deťom, ktorú organizuje Nadácia pre deti Slovenska. Fotografie tento rok poskytlo spolu 29 autorov. Medzi nimi napríklad Karol Kálaj, Alan Hyža či Sara Sautková. Posledný krát sa dražili aj fotografie Milana Rastislava Štefánika, respektíve kópie ich negatívov. Všetky finančné prostriedky, ktoré nadácia na aukcii vydražila, sa sústredia do fondu Hodina deťom, z ktorého sa budú podporovať projekty pre deti. Väčšina kresťanov začala adventnú prípravu na Vianoce. Prvá adventná nedeľa je súčasne v katolíckej cirkvi začiatkom nového liturgického roka a už tradične aj dňom celocirkevnej zbierky na charitu. 4 adventné nedele pripomínajú čakanie ľudstva na prvý príchod Ježiša Krista, veriacim dávajú príležitosť pripraviť sa na slávnosť narodenia Pána a poukazujú na dôležitosť bdelého očakávania jeho druhého príchodu na konci sveta. Pri bohoslúžbách sa často spomínajú okolnosti vtelenia Božieho Syna a kázanie Jána Krstiteľa zamerané na potrebu očisty duše od hriechov. Vystúpením folklórnych súborov Šarišan a Šarišanček na pódiu pred konkatedrálou svätého Mikuláša v Prešove v pondelok 30. novembra o 15:30 slávnostne otvorili vianočné trhy. Prešovská pešia zóna ožila predvianočnou atmosférou a vďaka desiatkam predajných stánkov. Tie budú až do 23. decembra otvorené v čase od 10. do 20. hodiny. Návštevníci trhov v nich nájdu výrobky ľudových remeselníkov, vianočné ozdoby, knihy, ale aj produkty potravinárskych výrobcov. Mesto Prešov v spolupráci s Parkom kultúry a oddychu organizuje pre návštevníkov celý rad podujatí. Na 2. decembra pripravili deti z mestských materských škôl pod vedením študentiek Pedagogickej a sociálnej akadémie pre svojich rovesníkov program s názvom Hudobné rozprávky ako vianočný darček. Ten sa začína v historickej sále PKO už o 9. hodine a predstavia sa v ňom známe rozprávkové postavičky. Len malé úpravy oproti predchádzajúcemu mesiacu poznačili v októbri rebríček najnavštevovanejších slovenských internetových portálov. V prvej päťke pritom zostalo poradie celkom nezmenené a boj o líderstvo opäť vyhral portál AZ.sk pred konkurenčným Zoznam.sk.
Vyplýva to z oficiálnych výsledkov monitoringu Asociácie internetových médií. Na stránky patriace pod portál AZ si minulý mesiac kliklo vyše 1,6 milióna reálnych užívateľov a zoznam ich nazbieral takmer 1,5 milióna. V oboch prípadoch ide zhruba o 40-tisícový nárast. O toľko zrastol aj počet reálnych užívateľov portálu Atlas.sk, ktorý tak obhájil tretiu priečku s výsledkom 1,23 milióna. Štvrté je ZME.sk s 1,19 milióna reálnych užívateľov a piaté miesto patrí portálu Topky.sk. Dúfame, že nárast reálnych užívateľov bude stále vykazovať aj naša internetová televízia Mediálka TV. To je z prehľadu agentúrneho spravodajstva všetko. Tešíme sa na vás opäť o týždeň. Dovidenia.